Pandemická situácia sa zlepšuje, opatrenia sa uvoľňujú. Čo hovoria dostupné dáta? Aký trend naznačujú? Aké sú scenáre ďalšieho vývoja? Mojím dnešným hosťom je analytik Ivan Bošňák z portálu Dáta bez pátosu. Pán Bošňák, vítajte, dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Keď sledujem vaše výstupy, vaše analýzy, tak som si všimol dva zaujímavé momenty. Ten prvý, bola to situácia, ktorá bola o mnoho horšia, ako máme dnes. A všetci odborníci volali po sprísnení opatrení. A pamätáme si, že vláda veľmi dlho váhala, vajatala a situácia sa zhoršovala, až po dlhšom čase prišlo k sprísneniu. Vtedy ste aj vy vyzývali k tomu rýchlemu sprísneniu opatrení, mali ste to vyargumentované. Teraz je situácia iná, je lepšia, uvoľňujú sa opatrenia a vy teraz, som si všimol, ak som tomu správne rozumel, tak ste upozorňovali, alebo ste pripomenuli, že tá situácia z hľadiska opatrení by mohla byť ešte lepšia, ešte by mohli byť voľnejšie opatrenia. Tak ako to máme čítať, ako to máme vnímať? Správne ste to pomenovala, od začiatku bolo jasné, že Slovensko sa pozerá na priemery. Tým sme aj začali vysvetľovať, že to nie je dobre pozerať na mediány, priemery, také neexistuje. Áno, to môže byť štatistická veličina. Treba pozerať regionálne a vtedy, keď sa to zhoršovalo, tiež sme hovorili, že celé Slovensko treba zavrieť. Ak si pamätáte, tak potom prvom pilote sme hovorili, že Čáca horí. No, tak bolo treba regionálne zasiahnuť. A najprv to bola Čáca, potom to bolo Horné Považie, potom to bolo možno až tam na severe, smerom ku Vianocem to bol Trenčín, Nitru áno, bolo treba zachraňovať. Áno, Trenčín sa zachránil, tam bolo aj také testovanie. Pred Vianocami pani regionálna hygienička zasiahla na miesto vlády. Takže boli ľudia, ktorí aj diskutovali, aj počúvali. Ja poviem rovno, že aj my sme im posielali údaje, že či teraz, alebo v okolí, aké to je. Lebo to neboli len okresy, ale celé také oblasti. Uh-huh. Tie regionálne úrady verejného zdravotníctva to majú rozdelené, ich nie je 72, ako okresových je niečo cez 30. Takže pokrývajú také prírodzenejšie oblasti, ako je hranica okresu. Zrazu. Takže niekde sa aj zasiahlo, len potom po troch nezasiahnutiach, už okolo Mikuláša 10. 14. decembra, keď už zatváralo Dánsko, Holandsko, Nemecko, všetci ohlasili lockdowny na zlatý týždeň, že teda nebude žiadne obchody otvorené, tak naša vláda ešte stále nič, vtedy sa plakalo. Áno, a myslím si, že niektorí si to uvedomovali, že mali by sme niečo robiť. My sme to ešte nerobili nič, dokonca na Vianoce sme otvorili, že bubliny, že môžeme v rámci bublín chodiť. No, tak to bol taký pokus, ne úplne úspešný. Skončilo to veľa úmrtiami, ale hlavne sme otvorili lyžiarske strediska. Zase nie, že by lyže boli problém, ale ubytovne, chaty, hotely, toto všetko, kde sa stretávali ľudia nie úplne z rodiny a na dlho, spôsobilo, že sme si ublížili. Tak tam už dnes vieme, že sme reagovali neskoro. Teraz tá druhá situácia dnes, a tiež poviem, nie celé Slovensko, lebo s pánom primátorom z Myjavy hovoríme takmer denne, dnes sa mu potvrdilo, že sú bordovi. No bordové Slovensko sme nemali, už ani nepamätáme, kedy to bolo to okolo Veľkej nozy. Zase treba uvoľňovať regionálne ináč. Na Myjave, v Sobranciach, v Ránovej, Starej Ľubovni, Považská Bystrica, Turiec, teda Martin, Turčianske Teplice, Ružomberok, ako Topolčany, Partizanské, Nitra, Zlaté Moravce. Lebo tá situácia je dnes dramaticky iná, to znamená tam na juhu v týchto oblastiach lepšia, ako tam hore v niektorých okresoch. A dokonca tie násobky, ak by sme sa pozerali na výskyt vírusu, koľko ho je a tá rýchlosť šírenia, je dnes, tie násobky sú 10-krát väčšie, ako boli vtedy na jeseň. Vtedy na jeseň bola Nitra 5-krát horšie na tom, ako dajme tomu, vtedy už Orava bola okay, 5-krát horšie. Dnes máme niektoré okresy 20-30 krát horšie, len keď na čísla pozrieme, ako Hlohovec napríklad. Dobre, ale práve na toto by mal slúžiť regionálny, alebo vôbec ten COVID-automat, tak nefunguje, alebo v čom je problém? No v COVID-automate máme momentálne jeden problém, že sme stále v tých celonárodných stupňoch varovania, to znamená, že zatiaľ sme to nehodili na okresy, že a teraz už každý okres, ako to u vás vyzerá. Stále
bez ohľadu na to, v akej dobrej farbe je okres, máme mať teraz nejaké oranžové okresy, tak oni nebudú mať opatrenia tak voľné, ako by mali, keby sa to riadilo tým COVID-automatom. Už teraz vyzerá, že je celkom dobre navrhnutý na túto situáciu, ale celé Slovensko je rúžové. No tak keď je celé Slovensko rúžové, tak žiaden okres nemôže byť žltý. Áno. To znamená, že tento element spôsobuje, že nevie ten COVID-automat zareagovať v tých žltých okresoch, by sa mohli že ľudia chodiť do školy, tam by mohli bežať amatérske súťaže športovcov, niektoré, volajme to, hromadné podujatia je všetko na česť ľudí dnes, takže hromadné podujatia, no tam by mohli byť svadby v inom móde ako v Myjave. Prekvapivo, Hlohovec je od Myjavy, nie je úplne ďaleko, tam sú Piešťany medzi nimi, ale to tak bude, lebo ten respiračný vírus sa bude šíriť po ohniskách a niekde to bude v triede, niekde to bude v nejakej DSS-ke domov dôchodcov, nezaočkovanom prípadne, niekde to bude v nejakej fabrike, niekde to bude v nejakej firme, veľmi ťažko to bude na terase nejaké reštaurácia a veľmi pravdepodobne to nebude ani v kostole. Je možné, že ak by speváci sa stretli, že teda ten spevácky zbor seniorov, že si dajú trojhodinové stretnutie, niekde tam na choruse, no tak to môže byť problém. Áno. Takže bude to prísne regionálne, až by som povedal takto ohniskové, klastrovité. On tak ten vírus aj začína. Samozrejme, celá táto situácia pre všetkých je nová, nezažitá, nezakúsená doposiaľ. Takže dochádza veľakrát aj k nejakým situáciám, v ktorých treba jednoducho promptne reagovať. No a nemal by byť aj COVID-automat priebežne nejak prehodnotený alebo modifikovaný podľa toho, aká je najnovšia skúsenosť, alebo je to proste nastavené tak, ako je, ide sa podľa toho, ako toto vidíte. Jednoducho tá moja otázka je, či by na základe nejakých skúseností, poznatkov ten COVID-automat nemal byť modifikovaný. No, veľká partia rozumných ľudí sa stretla za okrúhlym stolom s pánom bývalým premiérom. To bolo na konci februára ukončili to stretnutie a povedali si teda, že niečo by sme mali pomeniť. Odvtedy ubehol celý marec, celý apríl, už sme tu polka mája a v COVID-automate sme nič nezmenili. My nie sme, ten vírus rýchlejšie mutuje, ako by sme schopní upravovať čo len trošku ten COVID-automat. Prečo je to tak? No nie, vôľa, oni nerozumejú, to nie sú manažeri, dnes bohužiaľ vo vláde čest výnimkám, ktorí rozumejú, že keď dojdú do firmy a niečo sa vonku stalo, že treba zareagovať. Oni asi také firmy nemali také spoločenstvo. Neviem, či boli vôbec vedúcim triedného výboru z rodičovského združenia, či boli zvolení. Oni sú straníci. So straníkmi je všeobecne problém. Toto sú veci, ktoré by mali byť riadené odborne v diskusiách, v tímoch a veľa členov vlády, bohužiaľ takých tých vystrčených, tých lídrov strán, nie je schopný ich komunikovať, oni sú dokonca schopní sa povedať sami so sebou, až by som povedal, áno, nemajú konzistentný názor, tam je potrebná integrita, aj taká lojalita voči tomu COVID-automatu, že buď budem hovoriť o ňom, že je dobrý, budem ho chrániť a vysvetľovať, že je OK, alebo teda poviem, že idem ho zmeniť, to treba zmeniť relatívne rýchlo. COVID-automat bol navrhnutý ešte na Mikuláša, kedy si potom bol v strede februára upravený, sprísnený bol trošku, čo malo zmysel samozrejme. Ale odvtedy tu máme nový parameter. My sme sa pred rozhovorom rozprávali o zaočkovaní. COVID-automat vôbec nemá žiaden parameter zaočkovanosti v sebe. No ale my dnes máme 1,2 milióna zaočkovaných prvou dávkou, čo veľmi výrazne chráni týchto ľudí. My už máme 500 tisíc druhou dávkou. Čo je veľmi dobré tempo očkovania. Áno, my sme, zase sa nebičujeme, že je to zlé. My sme v Európskej únii, ideme v priemer. Mohli sme byť aj poslední, áno. Takže dnes už máme dostatok vakcín, máme aj veľkú radu ľudí, ktorí sa zaregistrovali alebo už dostali termín a prídu na radu v najbližších dňoch, najbližších týždňoch. Takže, ale toto je správa, ktorú ten COVID-automat, ako keby on hluchý, slepý, nepočujem, nevidím, nechcem. No mal by, lebo úspešné krajiny, ako sú Británia, ktoré úspešne otvárajú ekonomiku, áno, sú v treťom stupni z piatich, a to ten piatý už je normál. Celá Veľká Británia po ostrovoch má 5 farbičiek, my máme 8. Ale my sme relatívne homogénna krajina, áno, však všade dojdete za 3 hodiny z Banskej Bystrice. No tak mali by sme ho upraviť. To ste trafil klinec po hlavičke, že on si tú zmenu pýtal a nevadí, aj keby sme mali že dve čierne farby, že my sme nejak neskoro zareagovali vtedy, tak sa použme, tak majme jednu takú menej čiernu a že skôr do nej niektoré okresy vhupnú. V poriadku, ale u niektorých oblastí okresov krajov si to pýta
si to pýta iné opatrenia, lebo tie okresy sú maličké. My dokonca veci meriame, že na 100 000 ľudí. Na 100 000 ľudí za posledný týždeň, koľko je infikovaných. V Hlohovci dvaja. Počkajte, to je na 100 000. Hlohovec nemá 100 000 ľudí. Áno. To znamená, že to je jeden za 7 000. Za 7 dní v celom okrese našli jedného. No, a to našli infikovaného. To nemusí byť ešte infekčný. Tak ja teraz sa bojím, čo budem robiť, keď príde chrípkový vírus. Lebo chrípkový vírus, to sa stáva, že 2 milióny ľudí to dostanú. Áno. Behom tej chrípkovej sezóny, to trvá tak 9 týždňov a nie je výnimkou, že 2000 ľudí zo 100 000 to má v danom momente tú chrípku. To trvá asi týždeň a potom budeme čo robiť, lebo to je rovnako respiračný vírus a bohužiaľ tiež zomierajú ľudia. No otázka je, že čo s danou situáciou urobí aj leto, lebo to bude veľmi rizikové obdobie, ale tá téma, alebo ten problém, že politici by mali viac počúvať vedcov, expertov, odborníkov, ten je tu od začiatku. Áno. Ale asi sa zhodneme na tom, že po výmene vo vedení rezortu zdravotníctva to zdravotníctvo je manažované lepšie. Áno, zase pre analytika je dôležité, to tak aj stavová veličina, koľko, tak ale aj trend. A myslím si, že na ministerstve zdravotníctva, a teraz nielen pán minister, ale aj komunikácia, ktorá odtiaľ vychádza nakoniec, nielen on komunikuje, aj pani hovorkyňa, aj štátni tajomníci, aj nejaké čísla, aj prezentácia nejako vyzerá, tak si myslím, že nastal trend zlepšovania týchto vecí, komunikácie, aj porozumiteľnosti a zrozumiteľnosti toho, čo ten minister hovorí. On to hovorí veľakrát jedno slovo. Bude, nebude, splníme, zavrieme, otvoríme, zajtra, o týždeň. Tak sú zrozumiteľné tie správy, ktoré hovorí. Myslím, že sú aj predvídateľné, lebo on hovorí, čo urobí a potom to aj urobí. No, to je vážna vec, lebo to tu vôbec nebolo. Sa hovorilo, čo sa urobí a potom sa urobí pravý opak, áno, na konci novembra. Čísla sa dezinterpretovali, že klesáme a dobre je a krivku oplošťujeme a podobne na konci novembra. Čistý faul, áno, to bolo presne opačne. Áno. Tak počúvame dobre správy a trendy dobrý a ja verím, že takýto bojovník bude na seba nabalovať práve ľudí, ktorí naberú odvahu a začnú tiež zrozumiteľne komunikovať. A keď niekto sem tam spraví chybu, tak sa dokonca aj opraví, lebo už to vyzerá na tým, on si ho vyskladá. Ide aj do lepšej situácie, samozrejme, však klesáme, tak to sa trošku ľahšie manažuje, ako keď stúpame. Ale myslím si, že je schopný pravidelne, rýchlo a jasne komunikovať to, čo sa dokonca očakáva. Ľudia očakávali zmluvu o Sputniku, došla zmluva o Sputniku. Ľudia očakávali vyjadrenie gastre. Včera sme počuli vyjadrenie gastre. Áno, áno. To ste pomenovali, to mne neprináleží ani hodnotiť. To sa odborníci si sadli, a tak vakcíny posudzujú nejakí odborníci, pozerajú na nejaké sekundárne dôsledky, teraz to vyšetrujú, oni to analýzujú, veď prídu s vyjadrením. Prvé vyjadrenie je, a nie sme prvá krajina, ktorá povedala, že Astro pozastavujeme. No, dnes už pán minister povedal, že bude si možnosť vybrať za vakcín. Ak má niekto preferenciu Astro, možno, že sa objaví, že si ju bude môcť kliknúť a škrtnúť. Asi nie zajtra, uvidíme kedy. To sú vážne rozhodnutia, lebo on ide trošku proti sebe. A to si určite uvedomil, áno, aj to vyhodnotili, že teraz, keď zastavia to očkovanie Astrov, my tých Pfizerov máme síce dosť, ale keď očkujete dneska niekoho Pfizerom, tak o mesiac mu musíte dať druhú dávku. To pri tej Astre bolo, že o 3 mesiace. Ano. Ak by dnes niekoho očkovali Astrov, je polka mája, tak polka mája, júniu, v auguste by prišiel na radu. To znamená, máme voľné kapacity na tie prvé dávky. No teraz s Pfizerom, kto dneska dostane Pfizer, tak to v júni sa zastaviť po druhú dávku. No to je dobrá vec, že budem mať dve dávky, len neviem, či máme toľko kapacít. Takže pán minister, zrovna v čase, keď tých kapacít nemáme dosť, tam ide natlačiť druhé dávky Pfizeru. No taký je život. Takže nemá to jednoduché. A niektoré veci idú, napriek tomu, že klesáme v tej druhej vlne proti nemu. Áno. Našťastie má dostatok dávok, dostatok vakcín. Tak, taká situácia vo februári nebola. Takže má to trošku jednoduchšie. Buďme féroví a priznajme, že áno. Ale vidieť aj na spôsobe komunikácie a výstupov zmenu bude záležiť určite aj na tom, či sa mu bude naďalej niekto z ministrov miešať do jeho kompetencie alebo nie. Ale poďme späť ešte k dátam. Čo hovorí, alebo aký trend naznačujú dáta, ktoré máte k dispozícii, respektíve analýzy týchto dát? Čo môžeme v najbližšom čase očakávať? Aký vývoj? Od zhruba začiatku marca, a to už je veľa, to už je 10 týždňov klesáme a v niektorých parametroch tie kritické sú počet infikovaných a počet hospitalizovaných potom,
počet úmrtí na konci. Tak v tých kritických parametroch klesáme dokonca veľmi rýchlo. Ak by sme to boli predikovali vtedy, aby sme sa aj vyjadrili, no tisíc hospitalizovaných sme videli skôr v júni, ako na začiatku mája. To znamená, to sú veľmi dobré správy. Práve na tie bolo treba reagovať. A sú trvalé, to je dôležité, že ten trend is my friend. Že teraz sa to nevlní. Veľmi sme sa báli Veľkej noci. Mobilita po celom Slovensku, všetci von, rodiny sa ponavštevujú. Donesú to z toho východu, tam vtedy na východe bolo, že zlé a hore. A donesie sa to do Bratislavy. Nič také sa nestalo. To znamená, že to premorenie Slovenska do značnej miery, možno 1,5 milióna ľudí to malo, nakoniec 15 tisíc ľudí zomrelo na COVID k dnešnému dňu, ten milión zaočkovaných, to spôsobuje, že ten vírus to má zložitejšie. A s týmto treba pozerať do budúcnosti, že on to bude mať už len zložitejšie. A to je to, čo hovoria aj epidemiológovia, že čím viac zaočkovaných, tým väčšia bariéra alebo hráza pre samotný vírus. Áno. Čiže tie, ak tomu správne rozumiem, tie dáta, ktoré dnes máte k dispozícii, analyzujete, naznačujú, že trend sa zlepšuje, že je to trend zlepšovania a že je to zlepšovanie by mohlo byť trvalejšie, je to tak? No ja si myslím, že použijem to slovo, že je to nezvratné. Uh-huh. To v tom horizonte, na ktorý dovidíme jún, júl, pokiaľ nepríde nová mutácia, niečo strašné, keď vtedy budú mať problém úplne všetci, ale to je vis major, to je mimo nás. Tak toto, čo dnes tu máme naložené, 99% tej britskej mutácie, sem tam nejaká Južná Afrika, tam už to tiež kleslo na desatiny v Južnej Afrike. Brazília je na tom zle, ale z Brazílie zatiaľ to vieme kontrolovať, a letiska sú zavreté, cestovať sa nedá. Tak máme to pod kontrolou a je to nezvratné. To znamená, my sa musíme pripraviť na to, že prídeme do normálu, že budeme žiť. Čiže to je ten horizont zhruba 2 mesiacov, o ktorom môžeme hovoriť, že ten trend je, zostane takýto dobrý? No, on podľa mňa zostane a my budeme na o 2 týždne, takto v júni, budeme pozerať na čísla, ktoré sú veľmi nízke. Uh-huh. Nám sa začne objavovať okresy, kde za 7 dní nenájdu nikoho na tých PCR testoch. To som zvedavý, čo potom spravíme, lebo to už normálnejší normál neexistuje. Áno, a my to manažujeme na tej okresnej úrovni. Takže to budú veľmi dobré správy. Ale ten náš COVID automat ešte stále bude v nejakej žltej, oranžovej fáze. My musíme sa dostať cez zelenú, biel, až do úplného normálu, že nebudeme nosiť rúško. No to skutočne. V interiéri takto, samozrejme, povieme si, ale už sú televízne štúdie, kde sa nenosí, lebo vy ste prekonal COVID, alebo ste očkovaní, ja som očkovaný, obidva sme očkovaní. To znamená, dostaneme sa do normálu. My sa dokonca, Európska únia má ambíciu dostať sa do normálu a zmeniť svet, tak ako po September 11. Však na letisku vás dneska takmer vyzlečú, áno, ale si museli zvyknúť. Áno. A tiež veľa ľudí bolo proti. Sa chodilo s cigaretou cez letiska kedysi. Tak sa svet zmenil, tak on sa zmení aj teraz a dokonca chcú nejaký pas zavieť, že budete môcť chodiť do cudzích krajín. No tak to po Slovensku predpokladám, že sa budeme pohybovať úplne voľne a do školy tie deti sa tiež dostanú úplne na pohodu. Ak nebudem v Chorvátsku nosiť rúško vnútri po hoteli, tak neviem, prečo by ho mali nosiť školáci u nás. V nejakom momente sa s tým budeme musieť vysporiadať. Áno. Dobre, ale normál pre Slovensko je veľmi blízko. A ste spomenuli ten horizont zhruba 2 mesiacov, zatiaľ zostaneme pri tomto. Tak čo ďalej, neobávate sa, že čo nastane v lete? Predsa len zvýši sa mobilita, cestovanie, zníži sa aj miera zodpovednosti v mnohých disciplínach. Neobávate sa, samozrejme to je otázka aj pre epidemiológov a pre mnohých ďalších, ale aký je scenár, alebo čo očakávate? Ja poviem rovno, že ja sa na to leto teším. Oproti minulému letu, veď boli sme bujarí, rozpustilé leto to bolo, cestovali sme úplne všade a krížom krážom. Toto leto bude obrovské percento ľudí zaočkovaných, ale pozor, aj tá druhá vec, ktorá bude proti dávke, a veľmi veľká väčšina zrovna tých mobilných ľudí, veď COVID nedostali tí, ktorí boli zavretí. Áno. Dostali to tí, ktorí boli mobilní, chodia do roboty, na smeny, ubytovne, bývajú krížom krážom, chodia a nakoniec stretávajú, alebo do nemocníc museli ísť na operácie, ešte videli sme, koľko zdravotníckého personálu to dostalo ten COVID. Veľmi veľa ľudí ten COVID už malo. No tak niektorí to dostanú druhýkrát, ale zase nie 90%. Takže ja sa teším na leto, to bude pre psychickú pohodu, duševné zdravie veľmi dobré obdobie. Ľudia dokonca minú možno peniaze, ktoré si našetrili. Niektorí sa nedostanú dovolenku, lebo naopak ich tá korona, tá pandémia proste postihla. Ale aj u nich by mala byť tá miera voľnosti ďaleko iná ako v januári. Zvlášť ľudia teda so zdravotnými indispozíciami a tak ďalej. Ľudia, čo musia chodiť na dialýzu, no tak tým sa znormálni. Nebudú sa báť ísť do nemocnice, áno.
Takže všetci by mali zažiť relatívne normálne obdobie a ak sa pozrieme na výsledky toho minulého leta, áno, áno, prišla tá korona, 300, 400 prípadov, ten 25. september, keď to pán premiér bral do svojich rúk, to by sa nemalo štatisticky namodelovaním teraz stať. Je no možné, práve tam som mieril, že či nemôže nastať podobná situácia. Nie, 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 to ja si myslím, že tá situácia, to podobná situácia, že naša druhá vlna, 1,5 milióna chorých, 50 tisíc ľudí išlo do nemocnice, 15 tisíc mŕtvych, to o dva rády menej bude. Mm. To keď bude 15 tisíc infikovaných v nejakých klastroch, keď príde 500 ľudí do nemocnice, tak to určite zvládneme. A keď nie 15 tisíc, ale 150 ľudí zomre. No cez chrípku nám zomre, v každú sezónu teraz nebola chrípka, ale 16-17 nám zomreli stovky ľudí. Stovky ľudí. Tak teraz, keď zomre na COVID 150 ľudí, lebo niektorí sa zaočkovali, zariskovali, mali predispozície tie komorbidity, vysoký tlak, problémy možno s cukrovkou, možno nejaká nadváha a tak ďalej. Napriek tomu sa nechceli chrániť, tak bohužiaľ tí mŕtvi budú, veď nakoniec aj včera bolo 23 mŕtvych. No to nie sú anonymní ľudia, to je autobus plný ľudí, ktorí zomreli. No tak ak ich reportovali včera a oni zomreli pred mesiacom, tak ešte pred mesiacom bolo 23 mŕtvych. Takže toto bude, ale to už vyzerá, že zvládame. My nakoniec máme nemocnice postavené pre ľudí, ktorí nejakým spôsobom ochorejú, dokonca majú príznaky, keď majú vážny stav, tak sa o nich postaráme. A ja si myslím, že ešte jedna vec, že sa trošku tak opomína, choroby sa liečia. Áno, choroby sa neliečia rúškom. Áno. Rúško bolo v Japonsku normálne, na letiskách už 10 ročia. My sme si klepkali na čelo. Nie, to, napokon, pamätáme si aj niekoľko rokov dozadu, že k nám prichádzali turisti, ktorí aj u nás nosili rúška. Chodili po Bratislave, áno, mali rúška, ale chcem povedať, že pozor, ešte sa vyvíjajú aj lieky. Okrem vakcín, ktorá je teda do určitej miery medicínskym prostriedkom, tak ešte sa vyvíjajú lieky, že keď teda vám dostanete COVID, tak bude nejaký lekársky protokol, veľa experimentálnej liečby momentálne beží, ale aj veľmi, veľmi sľubných výsledkov, už čítame o sľubných výsledkoch niektorých liekov, nakoniec nie je to rakovina, našťastie, že je to neliečiteľné, takže veľmi veľa ľudí, zase tých vedcov, odborníkov báda a investujú sa peniaze, čas a zdroje do toho, aby bol liek na COVID. My sa môžeme dozvedieť, že bude liek na COVID. Na mierne príznaky. Aké máte teplotu trošička, áno. Potom aj na také horšie príznaky, áno. Aj tých ventilátorov, verím, že ich budeme mať viacej ako po tom minulom lete. Tak to sú všetko fantastické správy. Preto... Čiže na základe dát a sledovania vývoja ste optimista. Veľký optimista. Dobre, nanašli sme už isté, pomiem to tak, rezervy, to sa týkalo COVID automátu, to sa týkalo napríklad toho, že politici by mali viac počúvať vedcov a tak ďalej. Na záver si povedzme, situácia sa zlepšuje, ste optimista z hľadiska ďalšieho vývoja alebo trendov. Napriek tomu ešte, čo by sa malo zmeniť, alebo čo by sa malo robiť inak, aby tá situácia bola ešte lepšia, trvalejšie lepšia? No výborná otázka, rovno môžeme dať úlohu vláde, lebo ona rozmýšľa nad testovacou stratégiou, pritom sa nie je kloktá. Rozmýšľa nad očkovacou stratégiou, ona tam mala byť pripravená 13. decembra. Ale nerozmýšľa nad netnou vecou, že my potrebujeme pandemický plán, ktorý by vedel adresovať tieto rizika a hrozby, ktoré nás čakajú. Ktoré to sú? No tak zlyhali sme a nedostatočne sme testovali ľudí. My si nebudeme môcť dovoliť povedať, že však skúsime antigén, keď sa objavia ohniska po tom lete. Okamžite posilniť PCR spoľahlivé kapacity testovania. To ľudia budú musieť mať možnosť, tak ako v Dánsku majú už aj trikrát denne na náklady vlády, lebo buď budú mobilní, buď budú ohrození, alebo odniekaďal prišli. Okamžite testovanie, ale spoľahlivé, žiadne antigény. Potom budeme musieť vedieť trasovať, keď teda niekoho objavíme, že je pozitívny, to okamžite tie regionálne úrady verejného zdravotníctva, podobne ako v Nemecku, to 7 SMS-iek dostanete denne, že s kým ste bol, kde ste bol, koho ste videl, aké máte príznaky, na druhý deň, že aké tie príznaky sa vyvíjajú a či už ty z toho vášho okolia, či ste sa na niekoho nespomenul, to v Nemecku existuje, dnes musíte odpovedať na tie SMS. Trasovanie, stopovanie toho blízkeho okolia, s kým ste pre pána kráľa bol, aby sme aj ich otestovali. Vrátime sa do testovania. No a potom, keď zistíme, že takíto ľudia sú a u niektorých musíme počkať 5 dní, áno, ste bol v kontakte s niekým, tak pôjdete na test za 3 dní, za 5 dní, tak budeme ich musieť karanténizovať. On nebude musieť rozmýšľať, že či zostanem doma, prídem o peniaze, kto bude živiť rodinu. Celá rodina musí možno zostať doma. On už je 3 dní doma, teraz má príznaky, zistilo sa, že je pozitívny. No tak tie pandemické PN-ky, OCR-ky,
a tá karanténa bude musieť byť stavom, ako to, ja keby ste mal osýpky, áno, ak chceme byť úspešní. Tam. Toto totiž spravili dobre úspešné krajiny Singapur, Tajvan, Hongkong, nakoniec aj Čína, ak máme teda správne dáta, ale aj Nový Zeland, Austrália, oni ich tých ľudí karanténizovali. A tieto tri veci, veď keby sme ich boli bývali dobre robili aj v tom októbri, tak máme svätý pokoj. To je práve napadá, že o trasovaní sa hovorilo od začiatku a zlyhávalo to aj tieto opatrenia. Zlyhávalo to, lebo bolo strašne veľa infikovaných. Keď sme mali na Vianoce za posledný týždeň, áno, sa tam objavilo 10 000 ľudí denne, za posledné dva týždne, tí, ktorí sú potenciálne infekční, 100 000 ľudí, to sa nedalo vytrasovať. To oni boli v podstate s celou krajinou, tých 100 000 ľudí, áno. Ale dnes, keď máme 400 denne, no bude ich menej, 400 je veľa, dobre, tak si povedzme, keď ich bude 100 denne, tak budeme musieť vedieť vytrasovať do 24 hodín všetko okolie toho konkrétneho infikovaného, dokonca každého. Takže testovanie, trasovanie a potom karanténa, to nám určite pomôže a keď to bude mať dokonalé a ešte nebude aj s kapacitami, keď sa niekomu pohorší, že v tej nemocnici to zvládne, tak máme namiešané, to je výborný koktel na to, aby sme mali úsmev, ruku hore, poviem rovno, a ministri si ukazovali, že zvládame to vďaka takémuto pandemickému plánu. Ale dnes ho treba začať pripravovať, aby sme ho v júli mali, vedeli to odkomunikovať, aby ľudia neboli prekvapení, že toto sa bude v krajine, ktorá úspešne bojuje s pandémiou, diať. Povedal analytik Ivan Bošňák. Pán Bošňák, ešte raz veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. Ďakujem za pozvanie.